Začíname? Mám to fakt povedať všetko, hej? Si istý. Kámo, im sa zavarí mozog, ako neviem. Počuj, na tvoju zodpovednosť. OK, pusti to. Chcem vám povedať úplne zásadnú informáciu ohľadom pracovnej morálky OF Holiek. Zatiaľ to nikto nepovedal, obetoval som sa a budem prvý a berem na seba všetky riziká, že vám poviem, ako to funguje. Keď holka zoberie 60% svojho príjmu a dá ho niekomu, kto za ňu urobí zhruba 60% práce, tak vy jej hovoríte, že je lenivá OF šlajska. Inde sa tomu hovorí outsourcing. Inde za to dostávajú riaditelia pochvaly a členovia manažmentov. U nás sú to lenivé šlajsky. Dobre, a teraz vážne. Ja robím podcast. 100% príjmu, ktorý dostávam, mám pre seba, pretože 100% práce robím ja. Premýšľal som, keď si najmem editorov, skauta na hostí, niekoho na marketing, niekoho na kontrolu, niekoho na reelska, tak miniem tak 70% toho, čo dostávam a 30 mi ostane prakticky za nič. Keby som to urobil, okolie mi tlieska: Martin, ty si tak šikovný, ty si podnikateľ roka. Ja to neurobím, lebo ma to baví a zatiaľ to zvládam. Keď podobnú logiku urobí holka na OF, tak je vlastne lenivá šlajska. Chcem vám povedať len jedno. Kritizujte tie holky za čokoľvek, za morálnu stránku veci a čo chcete. Ale nemyslím si, že je dobré ich kritizovať zrovna za toto. Má to jednu výnimku. Nie som fanda agentúr v zmysle, keď si za tie holky píšu s tými fandami a klientami. To už zaváňa podvodom. Nikto si neplatí svoju obľúbenú herečku, aby si potom písal s nejakým chlpatým Pakistáncom. Toto je mimo, ale inak, keď tej holke pomáha agentúra v marketingu, v schedulingu, v lokáciách, v content managemente, v čomkoľvek, okrem personálnych vecí, ako sú správy, tak v tom nevidím nič zlé a sú to, keď to robia šikovne, k tomu, že toto ich stojí 60%. Keď napriek tomu fungujú, tak sú to pre mňa verice šikovné podnikateľky. Opakujem, dávam stranou teraz, za čo to je. Dobre? Hovoríme o podnikateľskej schéme, o podnikateľskom fungovaní. Hovorí sa tomu outsourcing alebo delegovanie práce a všade inde je to verice cenené. Takže už tu nechcem počuť na mojom profile, že sú šlajsky kvôli tomuto. Nech sú čokoľvek kvôli niečomu inému, aj to by bolo fajn povedať slušne. To je všetko, čaute. I've been shutting down the stars. Yeah, 'cause when it rains and it pours.